Takže ahojte, zdraví ťa Kubanec. Takže odkaz pre tých, ktorí nechápu alebo nevedia, na čo vlastne Facebook funguje alebo na čo je moja stránka Kubanec vás zbaví. Že tam informujem každého fanúšika, čo pridám, čo je nové, buď tam pridám fotku, alebo tam pridám nový videoklip, alebo že chystám nový videoklip, alebo že pripravujem nové CD. Treba čítať, vnímať, keď chcete vedieť o mne viac informácií. Milujem, keď ľudia mi napíšu, Kubanec, kedy vydáš nové skladby. A pred hodinu som zavesil video na Facebook s novou skladbou, náš videoklip. A do 15 minút mi ľudia napíšu, Kubanec, kedy vydáš nové skladby. Ľudia, viac si treba všímať, čítať, všímať. Nielen prechádzať Facebook, takto s prstami. Veď ste boli niekedy fanúšikmi. Na čo mi je 3400 ľudí, keď z toho si dáš 14, si to pozrie. Ak chcete byť naďalej mojimi fanúšikmi, tak ma začnite ozaj počúvať, lebo začínam preberať, kto je fanúšik a kto je len iba závislivý a sleduje ma iba preto, len aby ma mohol ponižiť. Takže začneme robiť poriadky na fanpage aj na mojom osobnom profile. Či Viktor Pavlovič alebo Gypsy Kubanec. Lebo už ma to štve, tie vaše priebané otázky, kedy vydáš nové CD, kedy vydáš nové skladby. Veď teraz sme behom mesiaca vydali 4 skladby, 4. Z toho jeden mix, na ktorom sú 4 skladby. Ľudia, spamätajte sa. Kľudne, ak nechce byť môj fanúšik, daj zrušiť odber. Takých nepotrebujem. Ja som iba sklany fanúšikov, takých, aký som mal. A pre tých, ktorí sú úprimní fanúšikovia a majú rád moju hudbu, môj spev, prorade môj spev, že ma počúvajú. Pre tých patrí veľké, úprimne ďakujem. A takých ľudí si budem vážiť. Navždy. Pretože Kubanec vás baví. A pre tých neprávnikov mám vás v píči všetkých. Hoď čo si píšte, mám v píči. Trúbky zostanú vždy trúbkami za počítačom doma, čo v živote nič nedokázali. Chas, mrokár.